Ja sa už neviem dočkať. Sestrička, ešte oprav tam tú stoličku, lebo za chvíľočku prídu kamaráti. Dnes máme filmový večer a budeme pozerať rozprávky, filmy. Tak sa teším. Hej, braček, pozri z okienka z balkónu, či už idú kamaráti. Veru, braček, ešte nevidím. Pozerám, ale stále nikto nejde. Skúsim ešte z druhej strany. Nie, nevidím. Nevidím ani z balkóna, ani tu z tejto strany, ani z jedného, ani z druhého okienka. Tak čakáme ďalej, no. Počkaj, sestrička, ja ti s tou stoličkou pomôžem. Chvíľočku vydrž. Tak, ideme na 3. 1, 2 a 3. Hop. Dobre, tak máme to všetko na poriadku. Už naozaj nám chýbajú iba kamaráti. Počuješ, sestrička, braček, už zvonia kamaráti. A konečne sme sa dočkali. Idem rýchlo otvoriť. No už ideme. Nikto nám neotvára. Čakajú nás vôbec? Tomík, skús zazvoniť ešte raz. Hej, už ideme, otvárame. Ahoj, kamaráti. Ahoj, Sloník, Pepa, Levík a Tom. Tak sa tešíme už na ten filmový večer. No, šup, rýchlo do domčeka, za chvíľočku sa to začne. A kamaráti, my vás u nás vítame, pekne sa usaďte, nech môžeme začať s tým filmovým večerom, ktorý sme si tak dlho plánovali. Tak nech sa páči, usaďte sa. Tak, pekne dopredu, ešte ty, Sloník, nech sa páči. Oj, pozor, čo sa to stalo? Rýchlo, braček, musíme Sloníkovi pomôcť. Nič sa ti nestalo, Sloník. Mne sa nestalo nič, len ma mrzí, že som vám pokazil stoličku. Čo teraz spravíme? Keď sme mali začať pozerať film a ja som toto vyviedol, taký som ťažký. Veď si slon, preto si ťažký. No nič sa nestalo, kamaráti. Niečo vymyslíme, počkaj. Ty, braček, ja mám nápad. Veď máme kamarátov majstrov, ktorí takéto veci opravujú. Čo keby im zavolám? No skús. Počkaj, vytáčam. Ty, zvoní. Som zvedavé, či zdvihnú. Oni dvaja sú takí zaneprázdnení majstri. No čo? No zvoní. Ty, Pat, niekto nám volá. Tak to zdvihni. Haló? Hej, haló, Pat, ahoj, prepáč, že vás rušíme, tu sme prasiatka. Viete, stalo sa nám taká vec. Naplánovali sme si filmový večer, no a prišli kamaráti, no Sloník, tým, že je Sloník, išiel si sadnúť na stoličku, no ale stolička spadla. No, a rozbila sa. Tak sme sa chceli opýtať a pekne vás poprosiť, či by ste ku nám prišli. Že prídete, opravíte? No vy ste super. Dobre, tak Pat a Mat, kamaráti, už sú na ceste. No, kamaráti, trošku to tu upraceme, áno. Stoličku pripravíme, lebo za chvíľočku tu budú kamaráti Pat a Mat. Braček, hore na balkón a vyzeraj, či už idú. Hej, kamaráti, už idú, no to sú ale rýchlici.
Hej, tak už idú. Ahoj, Padamat. Hej, pozerajte. Vezú, nesú náradie kladiva, vrtačky. No, to sa tečím. To bude oprava. A už vykladajú náradie. Pozrite, pílka na železo. A tu máme gumené kladivo. Pozri, braček, vrtačka, tá je krásna, červená. Pozri, braček, čo to je, pozri. Nejaká bublinka tam stále chodí, to čo je? Ale to je vodováha. Tá bublinka musí byť v strede. Keď položíš vodováhu, vidíš, a takto je v strede a vtedy to je rovné. A pozri, velikánsky kufor s náradím. Pozrieme sa, čo je dnu. Hej, pozri, Pepa, Tom už objavujú nárade. Šrobováky, kliešte, vrtáky, kombinačky, dláto, kladivá, lepidlá. Šeli, čo tu je? No čo, Pepa, Tom, ktoré ste si vybrali? Len opatrne, dávajte pozor. Radšej to necháme na Pata a Mata. Tak sa pozri, Pat a Mat, tu keď otočíme stoličku, na ktorú vstúpil sloník náš kamarát, tak vidíte, že je vidno, že nám praskla pružina. No a teraz ako to opravíme, no? No veď vidíte, tu pružina praskla z tej stoličky zo spodu, hlavne zo spodu. No, takže ty hovoríš, že musíme všetky tieto drevené koliky dať preč, áno. A potom ešte aj odstrihnúť túto čiernu latku, ktorá je tu zo spodu na tej stoličke. Áno. No, dobre, no tak my budeme pozerať. Áno, správne, Pepa. Presne tento šrobovák volá sa krížový. Krížový pretože na konci má takýto krížik. A ten potrebujeme dostať do šróbika, ktorý je tiež krížový. Tam je dole. Musíme to vyšrobovať a šrobiky vytiahnuť preč. Pozrite, už budú vonku ešte kúsok a potom nám treba spraviť ešte ďalšie 3. Tak, 2 už máme hotové. Pepa, Tom, stojíte tam ako 2 víťazi, ale nám ešte treba pracovať. Ešte 2. Tak a máme 3 a vy 2 sa tam čo teraz opalujete? Ešte 1. Poďme, šup. Tak, a máme všetky 4 dole. No a Padama, a teraz čo? Počkaj, rozmýšľajú, že túto čiernu látku, čo sa volá čalúnenie, musíme dať celú dole. A to ako? Nožnicami? No tak, dobre, no, ideme na to. Levík, veľmi správne. Áno, takéto veľké nožnice potrebujeme, aby sme sa dostali dole a opravili pružinu. Tak sa na to, deti, pozrite. No, pružina nám trčí von a smerovala tam dole dnu. No ale na to budeme potrebovať svetielko. A pozrite, Padamat, už sú dole. Počkajte, podáme vám svetielko. Tak čo tam vidíte, chlapci, dole? Že odtrhnutá pružina? No, to vidíme aj my. A čo by ste potrebovali? Kladivo, kombinačky, šrobovák, vrtačka. Dobre, ideme to všetko pripraviť. Počkajte. Hej, Levík, sloník. Takže hlasím, vrtačka, kombinačky, šrobovák a kladivo. Môžete pripraviť. Mám šrobovák. Sloník, choď, zober kladivo. Mám kladivo, ešte idem pre vrtačku.
Vrtačka na mieste. Ešte idem zobrať kombinačky. Prsiatka, máme všetko. Môžete podať dovnútra. Tak pozor na hlavy, chlapci. Podávame kombinačky, nech sa páči. Podávame kladivo, hádžem pozor na hlavy. Hop. Šrobováčik krížový. A ako posledná vrtačka, nech sa páči toto opatrne. A už sa do toho pustili, už tam niečo režú. A už pracujú, kladivko. A už vrtajú, šrobujú. No to som zvedavé, ako sa to podarí. No tak ako chlapci, tak ste to vymysleli a vy ste šikovní. A máme to hotovo, už len dáme naspäť látku, stojky, no a môžeme ísť konečne pozerať tie filmy. Klinčeky máme nachystané s levíkom. Môžete brať. No a jednoducho zobere teraz pad a mat, natiahne čalúnenie, no a s kladívkom pribijeme klinček, tak. Klinček, milé deti, opatrne. Najlepšie touto stranou. Trošku si chytíme. Pozor na prsty. Tak. A teraz pustíme a môžeme dokončiť. Tak. A takto všetko ostatné. A je to. Takto máme všetko. Všetko máme hotovo. Už nám chýbajú iba tie drevené kocky, stojky. Šup sem s nimi. No jednoducho, tak ako predtým, pripevníme naspäť. Levík, ideš ty šrobovať? Nech sa páči. Tak hotovo, Bracek, poď mi pomôcť. Postavíme stoličku, nech už sa ideme pozerať na tie naše rozprávky a filmy. Tak na 3. 1, 2, 3. Hej, rup. A hotovo, sadať a zapíname prvú rozprávku. Ja už iba takto postojím a opriem si chobot tu o túto stoličku. No, dobre, začíname. Nech sa páči. Užite si dnešný filmový večer.